pekný, zažili sme úžasné veci a hlavne čas inak plynul. Tam s Ivanom už plynie čas strašne rýchlo. Áno, ešte rýchlejšie, to sa teraz priznal, že je starší. A vám mladším to plynie pomaly, ešte máte pocit, koľko toho stíhate. A je strašne veľa kníh, ktoré ste neprečítali. Teraz v tej mojej generácii, v takej sexistickej sa hovorilo toľko žien, ktoré sme nespoznali. Áno, a aj inak sa to dá povedať, ale a vám ešte plynie ten čas pomaly, nám už strašne rýchlo a už vieme, že teda ten vlak ušiel, alebo teda veľmi rýchlo sa rúti dopredu. Takže späť v otázke nežijete nejakú strašnú dobu, práve naopak. V niektorých ohľadoch, a tými si rozoberieme samozrejme dopodrobná, vaša generácia žije tu na Slovensku, alebo keď chcete v priestore bývalého Horného Uhorska, najlepšie, ako sa v tomto priestore keď žilo. Že to má niektoré odtiene, ktoré sú mimoriadne znepokojujúce a že sa napríklad rozpadá sociálna súdržnosť, že ľudia majú veľmi nízku solidaritu k niektorým skupinám, že majú nízku empatiu v niektorých situáciách. To je úplná pravda, to znamená nejaký typ rozkladu, normatívneho rozkladu tej spoločnosti vidíme, ale z iného hľadiska ekonomicky žijete vlastne najlepšie časy, aké kedy na Slovensku žili. Pán Košek, ekonomicky sme na tom najlepšie, ako sme kedy boli? Ja začnem trochu inak, ak dovolíte, lebo tam 4 možnosti. Budem hlasovať. Možnosť A. Nikdy nebolo horšie. Možnosť B. Nikdy nebolo lepšie. Teda 2 možnosti a 4 alternatívy na hlasovanie. A je pravda, B je pravda, ani A, ani B nie je pravda, aj A, aj B je pravda. Stretli ste sa? Takže A. Nikdy nebolo horšie. B. Nikdy nebolo lepšie. To je za to, že platí A. Nikdy nebolo horšie. Máme samých optimistov. To je za B, nikdy nebolo lepšie. To je za C, ani jedno neplatí, ani druhé. A to je za D, a jedno platí, aj druhé. A to je podľa mňa pravda. Čiže aj tie prieskumy, alebo je tá otázka, že šok alebo OK, nie je to stavná správa. Podľa mňa je to tak, že nie alebo, ale aj. Lebo platí, že aj z hľadiska sveta, globálneho, a monitorovali milión štatistík, nikdy globále, teda celosvetovo, nebola situácia lepšia, ako je dnes, alebo v ostatných rokoch. Aj na Slovensku platí, že tých posledné 30 ročia, alebo 3,5 od novembra 89 boli bezprecedentne úspešné roky a nikdy sa situácia na Slovensku nezlepšila tak, ako sa zlepšila. Ale to nebola celá pravda, keď sme povedali len to. Pretože žiaľ Bohu, treba hovoriť aj o tom, čo sa zakladá do ďalšej budúcnosti a aj o tom, že síce to bolo úspešné obdobie, ale aké o mnoho ešte úspešnejšie mohlo byť. Nielen z hľadiska toho, kde sme mohli byť dnes teraz, ale aj z hľadiska toho, aké predpoklady vytvárame na budúcnosti. A čo sa týka tej nostalgie, čiže tam sú potom ďalšie veci, ktoré sú vždy to tak bude. Vždy bude pomienkový optimizmus. Vždy budú ľudia tvrdiť, keď sme my boli mladí, boli. Čiže to má množstvo vysvetlení. A to kľúčové pre mňa spočíva v tom, ako funguje ľudský mozog. Ľudský mozog funguje na 3 úrovniach. Mozgový kmeň, to je tá najstaršia časť mozgu, hovorí sa aj plazí mozog, to je 100 miliónov rokov. Potom je amygdala, to je stredná časť, a potom je neokortex, čiže mozgová kôra. Mozgový kmeň zodpovedá za budy, amygdala za emócie a neokortex za racionálne výsledky. Budy sú silnejšie ako emócie sú silnejšie ako racionálne výsledky. A za tým hodnotením aj výhodnostím všetkým sú to značne viac emócie. Najmä ak sa nezamyslíme dlhšie a neanalizujeme tie fakty, ale hovoríme o pocite. Lebo to je pocitov, ako bolo, nebolo také. No a keď už máme aj niečo ekonomicky povedať, tak to, čo je podstatné a kľúčové, lebo najmä tie mýty, že sa komunitu bolo lepšie a tak ďalej. Jedna kľúčová vec, a potom poviem aj niektoré ďalšie, ale je to táto. Československo bolo, ako viete, v rokoch 20. a 30. parlamentná demokracia, ekonomika, čiže systém to je vojna. Ale pred nástupom komunizmu malo Československo vyššiu ekonomickú úroveň HDP na obyvateľa ako Rakúsko. Potom sme mali 40 rokov systému, ktorý je mnohými idealizovaný,
Čiže je systém založený na absencii slobody a ekonomickej a politickej. A v ekonomickej úrovni sme sa prepadli na polovičnú úrovňu proti Rakúsku, ktoré ďalej malo trhovú ekonomickú parlamentu. Za ekonomickou úrovňou ide o životná úroveň, kvalita života. A teraz dnes sme 35 rokov, 36. rok po páde komunizmu a Česká republika má 74%, rakúske ekonomické úrovne, Slovensko 58%. Čiže aké obrovské negatívne dedičstvo tých 4 desaťročí absencie